Ahoj, ahoj, počúvaš rutinu beauty podcast magazínu Closer zo skupiny Sme, v ktorom kriticky a otvorene hovoríme o kráse a biznise s krásou. Moje meno je Tímea Krausová a skôr ako sa dostaneme k dnešnej téme, mám pre teba krátky oznam. Rutinu si môžeš vypočuť aj v podcastovej aplikácii Toldo. Uverejňujeme tam predĺžené epizódy s obsahom, ktorý nikde inde nenájdeš. Podpor podcast Rutina na webe sme.sk lomeno extra rutina. Poďme späť ku kráse. O vývoji kozmetických produktov a najmä o tom, čo ovplyvňuje ich finálnu cenu, sa budem rozprávať s kozmetickou chemičkou a skinker influencerkou Katarínou Palabánovou. Katka, vitaj v štúdiu. Ahoj, dobrý deň, ďakujem. Na úvod by som chcela, katie o tebe povedať ľuďom, ktorí možno nevedia, že stojíš za formuláciami slovenských značiek Envy a Simple terapii, čo znamená, že máš také celkom unikátne praktické skúsenosti so získavaním ingrediencií, s výrobou kozmetiky. Čo je taká jedna vec, ktorú by si chcela, aby ľudia na Slovensku vedeli o tom, ako sa tvorí kozmetika a ako vlastne sa dopracujeme k tej finálnej cene? Tak ja by som rada podotkla, že teda nielen na Slovensku, ale vo všeobecnosti asi všade, nikdy to nie je len o tom produkte, ktorý sa vyrobí vo výrobe, mm -hmm. ani o tých súrovinách, ktoré sa dovnútra použijú. Pretože to, že niekto ešte vyrobí produkt alebo že ho len do nejakého balu, ešte neznamená, že sa o ňom napríklad svet dozvie. Mm -hmm. To znamená, že naozaj do celkovej ceny čohokoľvek, ja si myslím, že to neplatí iba v kozmetickom biznise, ale aj v ostatných biznisoch, vstupuje množstvo faktorov, ktoré si bežný človek, ktorý možno nie je podnikateľ alebo nikdy nepodnikal, a tak vôbec si to nevie predstaviť, že čo všetko vstupuje do ceny a, finálnej. Skúsme odpovedať na takú bežnú užívateľskú otázku, ktorú podľa mňa aj ty dostávaš veľmi často. Idem do drogerie alebo na nejaký e-shop. Jeden krém stojí 10 eur, druhý krém stojí 100 eur. Ten rozdiel teda nespôsobili iba tie ingrediencie, ale aj tie ostatné, nazvime to, že podnikateľské náklady, do ktorých nevidím. Áno, áno, určite. A jedna sa najmä o to, že čomu všetkému sa tá značka samozrejme venuje. Mm -hmm. Sú značky, ktoré jednoducho iba vyrábajú kozmetiku a vlastne predávajú konečnému zákazníkovi, ale potom sú značky, ktoré sa podielajú na rôznych výskumoch, investujú peniaze do výskumu, do nových biotechnológií, do nových vlastne procesov mm -hmm. a rovnako tak do nových testov. To znamená, že tam sa potom samozrejme rozprávame v tisíckach, až v 10 eur a a teda v neposlednom rade záleží aj samozrejme od toho, že ako si to tá značka nastaví, že pre koho tu chce byť dostupná. Pretože vieme o tom, že rôzne značky vlastne majú niekoľko ďalších značiek a teda každé sú inak cenovo dostupné mm -hmm. a vždy každá tá jedna značka cieľí na nejakú určitú svoju, by som povedala, cieľovku alebo určitých svojich zákazníkov, hej. Takže človek, keď zakladá tú svoju značku, či už kozmetiky alebo čokoľvek iného, tak by si mal definovať, že pre koho. do, pre koho, pre uh -huh. koho ju vlastne zakladá a čo, uh -huh. čo tým ľuďom chce ponúknuť A na základe toho už sa vlastne rozkategorizuje do tých nejakých aj tých koncových cien. Jasné. Poďme sa rozprávať o veciach, s ktorými máš taký hands-on skúsenosť. Z pohľadu chemičky, čo je to, čo ovplyvňuje finálny produkt? My sme si povedali na začiatku, že to zloženie možno až tak úplne sa na tej cene nemusí odraziť, ale sú zložky, ktoré sú treba vyslovene drahšie, alebo zložky, kde vieš ušetriť, keď treba. Také samozrejme, áno, ty vieš kúpiť, dám teraz príklad, liter kyseliny hyaluronovej v Rostoku vieš kúpiť za 500 eur na liter, 100 eur mm -hmm. za liter, ale aj za 1500 eur na liter. Hej. Okay. Že, ako naozaj je to aj o tom, aké máš ty nároky. Samozrejme, vždy sa to líši trošičku v tom zložení, ale Rozhodne je rozdiel v ingredienciách, je rozdiel aj koľko tých ingrediencií ty nakupuješ. To znamená, uh -huh. že keď ty nakupuješ malé množstvo alebo si malo výroba, tak samozrejme sa to odráža na tej cene, lebo čím viac uh -huh. nakupíš, tak tým lepšiu cenu dostaneš. Aj? Čiže tie rodinné značky sú proste drahšie aj samozrejme, tomu... samozrejme, áno, tie náklady na tie suroviny sú samozrejme vysoké, najmä tie počiatočné náklady, keď zakladáš značku a uh -huh. proste potrebuješ všetko nakúpiť a uh -huh. tam sa bavíme, hoci kedy ty niektoré suroviny vieš nakúpiť za, volá sa to, že minimal order quantity, to znamená, že minimálny odber, ktorý ty by si mala urobiť, tak vieš urobiť aj kilo Niektoré sa dokonca predávajú na 100 gramov, lebo tých 100 gramov stojí 500 euro vyššie. Jasné. A vieš ich kúpiť aj na jednu tónu. Uh -huh. Niektoré suroviny sú v ponuke iba na jednu tónu. Hej? Uh -huh. Také tie, ktoré sú vlastne najviac žiadané, najviac používané. To znamená, uh -huh. že um, naozaj tam vstupuje strašne veľa aspektov. Záleží od toho, aj čo ty chceš vlastne od tej kozmetiky alebo toho produktu, keď ho formuluješ. Keď chceš z neho mať proste nejaký organický produkt, chceš mať používanie, lisované, zastudené oleje, tak tie sú samozrejme 3 až 4 krát drahšie ako rafinované oleje, ktoré sa získavajú. Teda postupom, ktorý sa volá rafinácia a teda tým pádom, akože sa to samozrejme odrážajú na cene. Že sa to navyšuje vlastne Áno. každým tým vyšším nárokom. Taká vec, ktorú ja užívateľsky vnímam, že asi navyšuje cenu sú patenty. Áno. Vieš mi možno vysvetliť, že do akej miery to ovplyvňuje tú cenu, lebo patent samotný je asi mega drahá záležitosť. Nie je to ani tisíc eur, ani 10 tisíc eur. To je presne to, o čom som rozprávala. To sú aj tie klinické štúdie, vlastne, alebo uh -huh. lebo k tým patentom prislúchajú rôzne klinické štúdie na to, aby ty si dostala patent, tak Za samozrejme musíš, práca. áno, musíš uh -huh. niečo vlastne urobiť. Čiže nehovorila som iba o nejakých výskumoch, ktoré sa týkajú možno nejakej novej zložky alebo nejakých testov, ktoré prebiehajú v rámci tej danej značky. Ale rovnako tak aj o patentovaných zložkách. Uh -huh. A samozrejme tie patenty sú veľmi drahé, aj tie zložky sú samozrejme veľmi drahé. A to znamená, že opäť je to niečo, čo si človek musí určiť pri zakladaní tej kozmetiky, že či chce staviať na látkach, ktoré sú tu rokmi s nami overené, alebo chce jednoducho ísť do tých biotechnologických inovácií, ktoré teraz ako keby aj hýbu svetom. To znamená, mm -hmm. že tam tie klinické štúdie, samozrejme na tie nové zložky, na tie patentované zložky, menej tých výskumov, menej tých štúdií, lebo tak keď nie raz niečo nové, tak nemôžeme mať na to teraz akože 50 ročnú štúdiu, Jasné. ako na retinol napríklad. A teda ale zase ponúka to proste ten vývoj dopredu a tie mm -hmm. biotechnológie idú tiež dopredu a je to teraz veľmi ako keby aj žiadané v tej kozmetike tie biotechnologické procesy. Z pohľadu niekoho, kto nakupuje kozmetiku teraz, nie niekoho, kto vyrá... Znamená to, že by si radila ľuďom sa na toto pozerať, že treba, ak som človek, ktorý je ochotný zaplatiť hoci aj viac peňazí za kozmetiku, tak mala by som si vyberať, že OK, ale platím za to meno, alebo platím napríklad za to, že viem, že táto značka investuje do inovácií a vymýšľa nové technológie, alebo nachádza nové molekuly, alebo proste niečo nové robí. Ja by som nerada ľuďom radila, akým spôsobom majú nakúpať kozmetiku, uh -huh. je to naozaj každého osobná vec. Uh -huh. A či si kúpi krem za 5 eur alebo za 100 eur, presne ako si teda ty začala na začiatku. Vždy je to skôr o tom, že či ten človek vidí s tým produktom výsledky, vlastne či mu vyhovuje konzistencia, či mu ten produkt daný vyhovuje. Akože skinker je taká, že keď máš niečo robiť na silu, tak väčšinou to nerobíš vôbec. To znamená, mm -hmm. že používať na silu produkty, ktoré nejakým spôsobom nás rujnujú, či už finančne alebo pleťovo, to znamená, že nám nesedia. Je podľa mňa absolútne zbytočné. To znamená, treba si nájsť aj tú cenovú kategóriu, aj tie možno značky obľúbené, ktoré majú aj tie. Rôzne, možno kritéria si zostaviť, by si mal každý sám, pretože uh -huh. napríklad každých máme iné. Ja mám vysoké nároky na kosmetiku, ale testujem a teda dokážem používať a mám veľmi rada aj lacnú kozmetiku, respektíve kozmetiku do 10 euro. Ale uh -huh. samozrejme, že mám rada aj kozmetiku za 50, za 60 eur. Hej, že naozaj je to o tom, že aby si ten človek tie nároky spravil sám. A vždy aj vlastne ten názor na tú danú značku alebo na ten daný produkt ovplyvňuje zákazníka veľmi aj to, čo doteraz vyskúšal. To znamená, mm -hmm. že veľakrát ľudia možno ani nerozumejú tomu, že čo si kupujú, alebo uh, nevedia, že do čoho by investovali, alebo dostali možno nejaký darček, proste drahú kozmetiku a používali doteraz, ja neviem, kozmetiku za 10 euro, ale nebol to možno vhodný darček pre nich? Mm -hmm. že im to nesadlo, mm -hmm. tak si povedia, že ježiš, túto 50 eurový krema, tu mám svojich 10 eurový, ktorý je o mnoho lepší. Hej? Jasne. A to už je tá skúsenosť toho zákazníka, ktorú ako keby ovplyvňuje aj to, kde sa nachádza on konkrétne v tých formuláciách uh -huh, alebo v, v tej kozmetickej, čo mám vyskúšané, čo má vyskúšané uh -huh, presne uh -huh. tak a to absolútne nikto nedokáže ovplyvniť. Samozrejme, každý tie nároky máme iné. Ja osobne rada skúšam kozmetiku, ktorá áno, teda aj investuje do tých uh, patentovaných zložiek, aj teda používa nejaké patentované zložky, uh -huh. ale tak s tým sa zase trošku viaže aj určitý marketing tej danej uh -huh. značky a nie vždy som s tým stotožnená, takže nie každú značku takto vlastne um, podporuje. Presne tak. Mm -hmm. Práve celkom dobre si mi tak nadhodila, lebo ty recenzuješ kozmetiku na Instagrame už roky a zvyčajne kde presne o veci z drogerie alebo o veci hoci aj z e-shopov, ale teda sú cenovo dostupné. Ak teda chemička, ktorá rozumie tomu, ako sa vyrába tá kozmetika, nesiahne po luxuse, čo to hovorí ľuďom? Znamená to, že luxus je všeobecne zbytočný? To určite nie, pretože akože keby si sa akože pozerala tam trošku, tak ja testujem aj drahú kozmetiku, nielen tú lacnú. tam je tam aj luxus A za odnétoho, až tak veľa. Nie, je toho veľa, pretože vlastne ja sa snažím, respektíve je to tak, by som povedala, že vyvážené, lebo mm -hmm. ja ten Instagram vlastne robím takým spôsobom, aby tam si každý našiel to, čo mu vyhovuje. To znamená, ja tam mám rôzne cenové kategórie. Samozrejme najviac je tam vidieť lebo ano, je tie lebo tie vždy najviac vystrelia. Je to psychologické, tie sú virálne. Mm -hmm. a jednoducho ľudia po nich ako keby, nie že bažia, ale proste pozerajú to, baví ich to, baví ich to aj nakupovať samozrejme, potom sa deje to, že im to zrovna možno nevyhovuje lebo oni už skúšali aj lepšie a teraz mali vysoké nároky a už to mm -hmm. nesplňa tie vysoké nároky ale samozrejme potom 5 euro menej boli ako 50 alebo 100, hej, Jasne. takže ono to tak väčšinou je, ale nie neznamená to, že teda teraz luxus je zbytočnosť, ja si to nemyslím, ale mm -hmm. osobne si zase nemyslím že by si človek vlastne mal na skin care brať hypotéku, ja to tak hovorím, a, alebo nejaký úver, aby si vlastne dokázal pokryť potreby, lebo naozaj z niektorých značiek si vyskladať rutinu je, je proste pálka. Jasné, trojizbak v centre Bratislavy. Mm, hej, áno, ale akože niektoré tie značky jednoducho, ja by som to tak povedala, že ak si človek má vybrať nejaký, že kvalitný, kvalitný produkt, že fakt, že akože aj možno, že drahší, Uhum. aj možno s tými patentami a tak ďalej. Takže by som investovala do jedného z celej tej rutiny a najlepšie by bolo, keby to bolo sérum, lebo sérum sa považuje za také najkoncentrovanejšie. Uhum. Ale na čistenie, aby ja som si kupovala čistič za 50 eur, aby som ho za minútu a pol potom čo mi odličil maskarou, spláchla do, do umývadla, no tak to nie je to aj, aj nad moje ako keby pomery, alebo uh -huh. ako by som to povedala. To znamená, uh -huh. že ja tiež vždy vyhodnocujem, ja som ochotná dať za sérum, krém, akože fakt veľa peňazí, ale sú proste produkty, ktoré si kúpim za bežne dostupnú cenu. Jasné. Súhlasil by si teda s takým záverom, že lacné nie je horšie a drahé nie je lepšie, ale ani naopak. Presne tak. vždy je to značka od značky. Nikdy sa uh -huh. nedá takto zo Nič nie čierno-biele. To znamená, že áno, možno, že v tých lacných kategóriách sú nejaké, ktoré sú zlé a v tých ich sú nejaké, ktoré sú akože že vyslovene že super skvelé, uh -huh. ale nedá sa to jednoducho takto zovšeobecňovať, že teraz povedať, že lacné zlé, drahé, super keď sa ty pozrieš na zloženie, keď vidie nejaký nový produkt, či už je to nejaký ten lacný alebo teda luxus, vieš si typnúť skôr ako ho použije, že fuha, tak ako že toto serum za 100 eur, to si za mňa robí srandu, alebo naopak, že wow, za 10 eur toto všetko tam dali, tak to chcem skúsiť. A vzhľadom tomu, že ja celkom asi viem, koľko sa pohybujú aj tie položky, hlavne tých bežne dostupných zložiek, mm -hmm. ktoré človek bežne nakupuje, tak áno, viem si to síce zhodnotiť, samozrejme viem nejakým spôsobom aj vyselektovať ja takto zo zloženia tie produkty, ktoré ma nezaujímu alebo ktoré proste nechcem vyskúšať za tú cenu. Uh -huh. Pár takých je, ale nie je ich veľa. Málo kedy sa to stáva väčšinou skôr to chc... lebo vieš, nikdy to není o tom, že ty si tam vyčítaš, že tam máš túto aktívnu látku a túto aktívnu látku máš na, nejakom, na nejakej pozícii a teraz si povieš, že ale tuto, v tomto sérii je to vyššie, tak toto stojí 5, toto stojí 15, no tak ja si zoberiem to za 5, lebo tu je to vyššie, to nikdy není o tom. Uh -huh. Vždy uh -huh. je to aj o tých kombináciách, ktorým nie každý ako keby než rozumie, ale Nenájde ich tam. Ja ich tam sama tiež nenájdem niekoľkokrát. Uh, samozrejme, niektoré veci tam dokážem nájsť, uh -huh. zvlášť keď už som sa s tými zložkami stretla, tak ja si tam presne nájdem ten komplex, o ktorom vlastne možno aj tá značka trošku načrtáva tie informácie. Ale sú vyslovene produkty, by som skôr takto povedala, že ktoré ma brutálne zaujímajú, že ich chcem vyskúšať. Uh -huh. Skôr naopak to mám, nemám také, že odsudzujúce. Jasne. Väčšinou sa snažím vždy hodnotiť až potom, čo to vyskúšam. Sú podľa mňa značky, ktoré v ľuďoch, aspoň z mojej skúsenosti, vyvolávajú trošku pochybnosti práve pretože sú príliš lacné. Či už sú to, že fast fashion brandy, ktoré z nejakého dôvodu začali vyrábať a predávať kozmetiku, alebo aj drogerie, aj parfumerie majú svoje privátne značky a tie sú zvyčajne podstatne lacnejšie. Máš ty takú nejakú mentálnu hranicu, že fú, keď je to lacnejšie ako, ja neviem, euro, 10 eur, 100 eur, tak je to red flag, alebo si myslíš, že to proste nie je možné takto hranicu? Uh, ja mám hranicu v tom, kde nakupujem. To znamená, uh -huh. že ja nakupujem v drogeriach a vyššie. Uh -huh. Určite ne, na Amazon. nejdem na Amazon, Shein a neviem aké rôzne pofiderné stránky, uh -huh. pretože sú to stránky jednoducho k tretich krajín, kde vlastne aj tá legislatíva je trošičku iná uh -huh. a viem asi aká, dokážem si to celkom predstaviť a čo sa týka možno ani tých našich fast fashion značiek ako napríklad Primark alebo čokoľvek iné, no tak tam by som si naozaj nekúpila skincare ani dekoratívku pri ako keby všetkej úcte. To sú proste moje kritéria, lebo, mm -hmm. lebo myslím si, že aj tá drogeria vie, čo si na tie pulty dáva, má toho dodávať sa nejakým spôsobom overeného a tak ďalej. Zatiaľ, čo vlastne na tých pultoch tých iných značiek alebo teda tých fast fashion reťazcov sú skôr také prekupované presne a prebalované vlastne mm -hmm. z Číny. To znamená, že tým samozrejme zase nehádžem každého do toho istého vreca jedného, to vôbec nie je pravda, ale ja mám teda tú hranicu, že ja nakúpem drogeriu vo verejných obchodoch, to znamená drogeria, parfumeria, prípadne nejaké e-shopy, ktoré mám samozrejme overené mm -hmm. a tam končím. Čiže nenakupuješ priamy predaj a nenakupuješ vlastne takéto tie... Shein a podobné fast nie. fashion weby. Nie. Uh -huh. hlavne, hlavne teda tie zahraničné weby. Uh -huh. hey, akože nemám ešte možno problém s nejakými korejskými e-shopmi, pretože uh -huh. tie korejské sú dosť ako keby vyhlásené, aj teda, čo sa týka kvality, aj čo sa týka tých recenzií a toho všetkého. Ale čo už sa týka tých čínskych a takých tých presne, ako je AliExpress Shein, a tak tam akože končí. Tam ja si nekúpim nič, tam si uh -huh. nekúpim ani rohošku na podlahu, nie to uh -huh. ešte kozmetiku. My sme sa viackrát rozprávali o tom, že teda skinker v Európskej únii má prísne pravidlá a, a, netreba sa úplne teraz prepadať nejaké panike a, a báť sa tých jednotlivých ingrediencií. Preto je zaujímavé aj pre mňa počuť, že kde máš tú internú hranicu. Ale ona teda nie je cenová, čiže to je jedno, že či to všín stojí 2 eur alebo hoci je 25 eur, ty proste riešiš, že kto to vyrobil a odkiaľ sú tie veci. Áno, pretože väčšinou sú to netransparent informácie o tom, uh -huh. kto to vyrobil, čo to je. Veľakrát sa tam nachádzajú proste rôzne padelky. Teraz mi nenápadne slovo zrovna. Ano. Čiže vyslovenie je to o tom, že, že tam mám tú hranicu, čo sa týka toho nákupu. Čo sa týka tej cenovej hranice, nemám cenovú hranicu. Akože že kúpim si aj masku za 90 centov alebo za euro, hej? Mm -hmm. Poďme sa trošku rozprávať aj o tom, že podobné produkty na mňa osobne vyskakovali v posledných mesiacoch veci s vitamínom C, že prečo, ja neviem, ja nepoužívam vitamín C, alebo nechce sa mi mať toľko krokov ráno, ale všimám si, že veľa brandov naskakuje na deriváty, hej? že už tam nie je taký silný náskorbová, čo je akože v úvodzovkách čistý vitamín C, ale dávajú tam rôzne deriváty. Tam je dôvodom tiež cena, že ten derivát niečoho mi šetrí peniaze, alebo je to skôr z pohľadu formulácie, že lepšie sa s tým robí. Z pohľadu formulácie rozhodne uh -huh. ani nie, že lepšie sa s tým robí. Áno, samozrejme, chemikom sa vždy lepšie robí s niečím, čo je nejakým spôsobom upravené. Nie je to úplne čistá látka. Okrem vitamínu C by som ešte rada spomenula napríklad kyselinu azeláovú, ktorá uh -huh. je proste nerozpustná vo všetkom, takže ju môžeš dať maximálne do krému alebo do niečoho, čo pripomína krém a proste tam si skončil. Hej? Akože, uh -huh. Samozrejme sú rôzne nejaké zmesy už stabilizované, ktoré ako keby kúpiš, ale je ich málo. To znamená, to znamená, že primárne prečo sa teda nachádzajú v kozmetike deriváty a nie sú tam tie čisté zložky, tak je najmä to, že tá čistá zložka má nejaký problém sama Aha. so sebou. A ja to tak hovorím. To Nespratné. znamená, že hej, je nespratná, je nepraktická vyslovene na použitie do kozmetiky. Áno, vitamín C je superfasa Úžasný čistá kyselina skorbová, ale je absolútne nestabilný, oxiduje extrémne rýchlo mm -hmm. a mení svoju farbu vlastne zo žltné mm -hmm. Musíš ho spotrebať do troch mesiacov od otvorenia, keď máš nejaký vysoký percentov už vitamínu C čistého, musíš ho držať v chladničke, najlepšie tma, tmavá fláška, proste všetko. A aj tak sa môže stať, že ti mm -hmm. zoxiduje. Mm -hmm. To znamená, že potom sa ten produkt stáva vlastne nepoužiteľný, a neúčinným pre teba, tým pádom je neúčinný aj pre výrobcu, pretože výrobca chce, aby ty si si samozrejme produkty kúpila aj znova. Nie len, že ano. teda raz si si kúpila je na tak proste už ho nikdy, uh, už ho nikdy nechceš. Hej, akože, <laughs> a, takže toto nechce výrobca dosiahnuť, to znamená výrobca sa snaží samozrejme ponúknuť tomu zákazníkovi čo najlepší výrobok, čo najlepší produkt. A častokrát práve to, že ten produkt stojí v drogeri, to sú potom sú produkty, ktoré ty napríklad nemôžeš postaviť do regálu. Uh -huh, pretože Lebo tam ty nevieš, stať. ako uh -huh. dlho tam budú stáť uh -huh. a môže sa stať, že proste to nedajú. Chápem. Takže aj. problém je skôr v tom, že tá formulácia je neustála prenos a čakanie a, a môže byť aj toto je jedna z aspektov. Ďalší aspekt je ten, že jednoducho tie deriváty sú stabilnejšie, mm -hmm. ponúkajú o mnoho širšie využitie, ako mm -hmm. vlastne keď sa pracuje iba s tou čistou zložkou. To znamená, že ty, keď formuluješ produkt, tým máš nie, že iba parametr, že túto zložku tam chcem, ale ty máš aj parametre, že akú konzistenciu to má mať, čo to má robiť, pre koho to má byť určené a tak ďalej. Mm -hmm. A na základe toho prispôsobuješ tú formuláciu. Tak ako že kyselinu a azeláovú, keď chceš dať do prezmiešanú pleť, masnú pleť, tak akože áno, môžeš ju dať do krému, Mm -hmm. ale ty chceš pre nich predsa nejaké super ľahké vodičko i sérum dávam no, príklad hej ano. to znamená že hľadaš nejaké iné alternatívy lebo vieš že nikdy nevieš takže aby sme nekryudili pretože mne osobne takéto otázky chodívajú. To, že je tam nejaký derivát alebo nejaká variácia tej látky. Nie je o tom, že chceš na mne ušetriť a chceš mi predať niečo zlé, ty chceš, aby som si kupovala ten produkt znovu a znovu. Ja by som niekedy ešte aj povedala, že možno tie deriváty sú drahšie ako tie čisté uh -huh. zložky. Nešetrí sa na tom. Akože kyselina áskorbová. Uh -huh. Samozrejme, ty vieš kúpiť rôzne deriváty. Uh -huh. Kyselina a skorbová sama o sebe, čo viem, tak nie je až taká, že by sme tu teraz z toho odpadávali z tej ceny, uh -huh. ale... Jej napríklad najbližší derivat 3O ethyl ascorbic acid, čo je vlastne etylovaná forma kyseliny askorbovej, ktorá je stabilnejšia. Tak tam keď chceš túto zložku, prípadne niektoré sú iba že patentované, uh -huh. no, tak to akože ideš do iných cien už potom. Takže nie vždy toto platí by som povedala a to isté platí aj o vlastne retinole a retinylpalmitate a retinale hej. Takže tam si to veľmi pekne vieme odôvodniť. Pri tých derivátoch, respektíve alternatívach retinoidov. Je aj užívateľská výhoda, že niektoré proste menej majú ten potenciál iritovať ako Áno, určite, ako ale to platí aj v prípade vitamínu C, uh -huh. lebo kyselina skorbova, však tá, tá má extrémne vysoký iritačný potenciál. Uh -huh. Napríklad moja pleď ju netoleruje, že vôbec, hej, a to ja mám suchú citlivú, hej. Hovorí sa, že kyselina a skorbová je najviac účinná v koncentrácii od 10 do 15%. To je ano. proste dané štúdiami. hej, čistá kyselina a skorbová, ale... 10% je strašne veľa a polovica typov platí to nedá, tých mm -hmm. 10%. To znamená, že to isté platí vlastne a môže si to aplikovať aj na ten vitamin C. Čo si z toho teda môžeme odvodiť je, že treba prestať trošku analyzovať. Ja z tohto vidím trošku aj značky a môžeš mi povedať, či s tým súhlasíš, že ten marketing posledných rokov z nás urobil takých skin nerds a strašne chceme analyzovať to zloženie a nadávame, že a toto serum má len 10%, takže to by malo byť lacnejšie alebo bude to menej efektívne alebo čokoľvek. Možno by sme mali trošku... A vyčilovať a dôverovať chemikom, že viete, čo robíte? Hlavne, ja by som ani nepadla, že za to môžu nejakým spôsobom značky, ale za to môže v konečnom dôsledku internet celkovo, uh -huh. čo sa týka tej preinformovanosti. Uh -huh. Máme tu veľmi veľa odborníkov, ktorí jednoducho vyčítavajú informácie vlastne iba z internetu a hlavne väčšinou vyčítavajú tie najväčšie senzácie, To znamená, že potom takým sa ťažko ako keby konkuruje. Jasné. Keď ty proste prídeš s nudnými faktami, rozumieš. To znamená, že vždy je to o tom, že výrobca vie, čo robí. Uh -huh. Hlavne, ako hovorím za seba primárne, hej, že ja keď aj vytváram nejaké formulácie, tak sa snažím urobiť jednu komplexnú formuláciu a nie teraz ako keby štyri nekomplexné. To znamená, že ty si musíš kúpiť všetky štyri stare, aby si si všetky štyri dala najlepšie za sebou na pleť a tak ďalej. Ano. Hej. Som domáca, taká a aby chemička, asi doma áno, miešam. áno. A kombinovať uh -huh. a takto, ja už som tiež z tohto vyrastla a mňa to proste už nebaví. Ja chcem, aby mi ten výrobca dal funkčný produkt. Hej. Uh -huh. A vždy platí, že všetko je len také dobré, ako robí dobre našej pleti. To znamená, že to, že tebe niečo vyhovuje, neznamená, že bude vyhovovať niečo mne. A to, uh -huh. že ty s niečím vidíš výsledky, neznamená, že ty výsledky uvidím aj ja. Uh -huh. A tak to proste platí vo všetkom. Aj supervirálne produkty majú ľudí, ktorým proste nesadli. A je to normálne, lebo každý sme iný a každá tá pleť je iná. Takže vo všeobecnosti by som povedala, že hej, uh -huh. že je to lepšie, keď ti to ten výrobca proste ponúkne. A, už, už na miešenie. a ja rada hovorím, že je super, keď sa proste ľudia hýbu v tej medze tých svojich vedomostí, ktoré majú. Pretože veľakrát mňa sa pýtajú také otázky, na ktoré ja proste neodpovedám, lebo už mi zaváňajú tým medicinálnym hľadiskom toho všetko, čo by mal riešiť dermatolog. A jednoducho ja do toho nevstupujem, lebo ja nie som lekár. Ja síce rozumiem koži, rozumiem zložkám, ako pôsobia na kožu a tak ďalej, ale teda medicínu som si nevyštudovala. Takže sa im, tam to trošku nejako, tam trošku nejako nepletiem do roboty, hej. Uh -huh. Ale veľakrát to proste neplatí. Hej, ja to teraz nehovorím, baž lekár, chemika, alebo to je úplne jedno kto, <laughs> som tak povedala, ale proste neplatí to, neplatí to. A niekedy také tie catchy frázy, také uh -huh. tie, čo ťa chytia hneď proste na prvú šúpu, v prvých troch sekundách, však väčšinou tak fungujú sociálne siete, tak majú väčší virál, ako ľudia nudní s faktami, rozumieš, čo ti tam porozpráva, 5 minútové video ti spraví o tom, akým spôsobom fungujú proste rôzne zložky v troch serách, hej. Samozrejme, že je lepšie v troch sekundách zachytiť a narvať tam tie všetky proste smajlíky a to neviem čo všetko, čo na teba vylietáva z tej obrazovky. Ano, a ano. <laughs> ako, ako proste počúvať 5 minútový obkec. Uh -huh. skôr... Faktický obkec. Skôr rozpozorníš, keď je proste to video taký, Samozrejme, že... ale ja si myslím, že to tak má každý. Uh -huh. Akože stačí, keď sa na tým človek trošku zamyslí, hej. Že každého ako keby chytí takéto video, že tri kroky, ktoré mi pomohli k tejto super pleti. No nepovedz ano. mi, že si nepozrieš celé to video. Zatiaľ, čo keď ja ti poviem do videa, že poďme sa porozprávať o tej a tej značke, tak proste sedíš a pozrieš sa, že to video má 5 minút, no to sa mi nechce kúkať, nemám na to čas, idem ďalej, vieš. Uh -huh. Že proste, tak to je, ano. tak to funguje. To znamená, že častokrát je okolo toho proste väčšia senzácia. Ako si spomenula tie séra alebo produkty, ktoré sú komplexnejšie versus 4 menej komplexné, tak to bola jedna taká veľmi dlhá etapa v skincare, ktorá teraz tak začína konečne odznievať, ale aj ja som mala v istom bode doma snať 15 produktov, ktoré som v kuse používala a čudovala som sa, že nejak to akne neodchádza, že čím to asi je. Dobre si ale typujem, že keď je produkt komplexnejší, čiže ako keby ja ťa nutím kombinovať viac vecí, aby to robilo viac vecí, alebo možno aj nahradilo viac krokov, tak bude aj drahší, lebo tá práca je ťažšia, alebo to tak vôbec nie je priamo čiare. Nemusí to byť priamo čiare, uh -huh. ale ja napríklad veľmi, veľmi odporúčam v poslednom období, aby ľudia naozaj nekupovali proste a c sérum, a teraz hyaluronkové sérum, a teraz uh -huh. niacinamidové sérum, a teraz neviem čo, neviem čo, že mali fakt 5 sér, ktoré kombinujú, ale aby si kúpili jedno. Komplexné, za cenu tých štyroch, ktoré si proste bežne kúpujú. Uh -huh. hej. Väčšinou to tak je, že to komplexnejšie sérum stojí viac, ale nie preto, že e, jednoducho je s tým viac práce, lebo akože tá formulácia, nemyslím si, že je s ňou nejak viac práce ako s inými formuláciami. Sú formulácie, ktoré sú proste náročné a ktoré sú potom easy, hej. Uh -huh. ale skôr viem, že je to tým, že proste to jedno komplexné sérum má, ja to volám tak, že zloženie ako zlaté stránky, Hej, to znamená, uh -huh. že naozaj je tam množstvo zložiek množstvo aktívnych zložiek, ktoré sa navzájom doplňajú, ktoré nejakým spôsobom pracujú v synergii, je tam možno aj množstvo patentovaných zložiek a tak ďalej a tak ďalej. Zatiaľ čo keď ty kupuješ tie aktívne zložky zvlášť, tak samozrejme tie zloženia sú o dosť, o dosť kratšie uh -huh. a väčšinou sú, je ja to vám tak, že zložkové, že sú tak akože založené na tej jednej zložke možno. Hej. Uh -huh. Takže ja osobne uh, už po tej hlavne 30 odporúčam skôr, aby ľudia siahali po tých komplexnejších sérach. Že experimentovať dobre, ale už proste odtiaľ po teľ. Uh -huh. Era známej značky. Som rada, že ide trošku do úzadia, síce oni teraz vychádzajú s novými produktami, ale ja sa na tom bavím, úprimne. Ja sa na tom strašne bavím, lebo vlastne v pôvodnom sortimente danej značky boli jeden čistič, jeden krém a uh -huh. 150 cer, Hej, ano. na kombinácie. Najlepšie bolo, keď ani tí ľudia nevedeli, že ako čo, s čím majú kombinovať, takže uh -huh. si nakúpili štyri kyselinové sera rovnaké. Áno, ty to nemôžeš nážvom. pomenovať, ale ja to môžem asi pomenovať, že sa bavíme o, o značke Ordinary, predpokladám. Áno, áno, akože ja to môžem tiež pomenovať. Oni ja mali, len že problém. celé a 4 na web stránke, ktoré som si po nociach študovala, kde odporúčali, s čím sa čo nemôže kombinovať. A ešte to aj updateovali v priebehu rokov, keď zistili, že a vlastne tieto dve veci môžete skombinovať, že by sme to vyskúšali a môžete. Áno, no, tam ako by som povedala, že strašne veľa robí. Ja som ich samozrejme tiež skúšala, tak aby som začala, hej, ale pre mňa osobne je značka, ktorá ponúka 150CR a, uh -huh. a jeden klem a jeden krém nie je značka. Samozrejme, keď je značka, ktorá sa fokusuje na vysoko silno koncentrované séra komplexné uh -huh. a máme tu teraz také značky, tak ok, to pochopím. Ale nie, že ako keby tu máte 150CR, z toho 50 je kyselinových, 50 je retinoidových a naozaj reálne na hydratáciu tam bola jedna hyaluronka, uh -huh. ak si správne pamätám, uh -huh. tak to pre mňa bolo absolútne nepochopiteľné a teraz to už ide, že tuto také support barrier serum, že tu ťa podporíme s tou bariérou, tu to máš taký jemnejší mliečko, jedný toner a nie tú kyselinú mm -hmm. kyselinu glykolovú, narvatú v, proste v tom sosačiku. Akože nie, že by som hejtovala tie produkty, to nie. Ale jednoducho mne to tak prišlo, že proste potom bume s tými všetkými iritačnými aktívnymi zložkami a jak sa tu všetci z toho vlastne zbláznili strašne veľa ľudí, akože z toho vstytli dosť, mm -hmm. uh, mm -hmm. tak uh, už konečne prichádzajú aj tie upokojujúce. A už zrazu máme tri klenzre. Áno, už je to tri. Po, stavu tej pleti, na pleť a tak ďalej. Áno, áno, ale akože trvalo mi to celkom dosť dlho, by som povedala. Ale to nie je iba, že The Ordinary. Akože do toho boomu naskočilo strašne veľa iných značiek. Ale proste oni udávali nejaký ten trend. Samozrejme, môžeme tu všetci ďakovať The Ordinary, že čo sa týka tých aktívnych zložiek, tak vlastne sú takí trend čo je super, lebo vlastne ich začali kombinovať aj tie lacnejšie privátne značky tých drogerí, už ich tam nájdeme úplne s kľudom, tie aktívne zložky, že už to není iba o tom, že ten kremik pekne vonia, keď si ho kúpíš. Áno. Aj niečo robí. Ale a už aj niečo robí, ano. hej. To znamená, že reálne, samozrejme, sú trendsetteri, môžeme im ďakovať a tak ďalej a tak ďalej. Ale toto bol podľa mňa vtedy strašný, ako keby, strašne to bolo vyhajpované a bolo to taký, by som povedala, trošičku krok vedla, lebo mm -hmm. strašne veľa pletí a koží sa odpálilo týmto. Oh, to, áno. Zas akože mnohí si ich odpálili, pretože odmietali uveriť, že 30% kyseliny si majú nechať na tvári do 10 minút mm -hmm. a nie celú noc, že občas to bola naša vina. Hlasím sa do tejto kategórie, ale je zaujímavé, ako tento trend nám skreslil pohľad na ceny a podľa mňa z toho sa teraz otavujeme, lebo keď som zvyknutá na to, že to sérum stojí 8,90 a zrazu mám 30 a chcela by som komplexné a nebude asi stať 8,90, možno niektoré toľko stoja, to, ktoré zrovna ja doma mám, nie, tak chvíľku trvá sa preorientovať mentálne. Tie komplexnejšie séra sú samozrejme drahšie a uh -huh. ja mám tiež iba drahšie komplexné séra doma. Mám aj tie lacné, samozrejme tie do tých 10 eur, ale nenazvala by som ich komplexnými. Uh -huh. Sú to séra, ktoré samozrejme obsahujú síce viac aktív, ale nejakým spôsobom mi treba z nej nahradia, že jedno vodné serum a jedno mliečne serum a finish. Hej? Jasné. A toto mi stačí, lebo aj, že tam sú aj nejaké teda aktíva, ako sú retinoidy a tak ďalej a tak ďalej. To znamená, že vieš, veľakrát je to aj o tom, že ty máš síce cečko, uh -huh. by akože malo rozjasňovať akože by mala redukovať pigmentácie. Ja si myslím, že cečko, akože musíš ho používať veľa rokov, aby ti redukovalo pigmentácie. Uh -huh. A myslím si, že máme účinnejšie látky na pigmentácie a potom máš výrobcu, ktorý ti proste urobí C, uh -huh. a máš výrobcu, ktorý ti urobí C, ale strčí tam ďalšie tri aktívne látky, ktoré navzájom to C doplňajú. Uh -huh. a, lebo proces pigmentácie nie je iba o tom, že teraz wow, mám ju na pleti, ale je o tom, že tam sa blokujú rôzne vlastne procesy, ktoré v tých vrchných vrstvách pokožky nastávajú a nájdeš tam tri a každá funguje vlastne na ten daný problém s tou tvorbou tej pigmentácie. Uh -huh. Inou cestou, ako keby, cestou ako keby na to uh -huh. cieli, a keď si ich spojíš dokopy, tak máš ideálne trojkombo na proste pigmentácie. Uh -huh. hej? To znamená, uh -huh. že presne o tom to je. A to už nebude stať tých 5 eur. Presne, uh -huh. to, znamená, to je presne ten rozdiel medzi komplexným serom a tým ako keby jednozložkovým, ako ja to volám. Táto epizóda ešte pokračuje a budeme sa s Katkou rozprávať o kategórii dupes, čiže o nápodobeninách populárnych alebo takých drahých high-end kozmetických produktov. Tento obsah je určený len pre našich predplatiteľov v aplikácii Toldo. Dostaneš sa k nemu, ak podporíš podcast Rutina na webe sme.sk lomeno extra rutina. Ak nás počúvaš v inej aplikácii, prišiel čas rozlučiť sa. Toto bola kozmetická chemička Katarína Balabánová v podcaste o kráse a starostlivosti o telo Rutina, ktorý pripravuje magazín Closer zo skupiny Sme. Katka, ďakujem, že si prišla. Ja ďakujem za pozvanie. Ja som Tímea Krausová a o zvukovú stránku podcastu sa postaral Michal Jurík. Ak sa ti táto epizóda páčila, nezabudňuj o v podcastových aplikáciách a ak máš beauty otázku, ktorej by sme sa mohli v ďalšej epizóde venovať, daj nám vedieť mailom na rutina.closer.sk Pre viac obsahu o kráse, kozmetike, ale aj iných lifestyleových témach sleduj closer.sme.k